ja som veverička Lili, moji kamaráti sú so mnou, nie sú. Haló, pomoc, niekde som sa stratila. Ja som proste išla normálne po stromoch a potom niekde boli oriešky, tak som za nimi šla, ale potom som sem zablúdila. Ja neviem, kde som, ani som vedela, že táto časť lesa existuje. Je to nejaké, všade tu temné, pomoc. Je to tu všade úplne temné. Asi takto mám ísť. Ale ja sa odtiaľ to neviem dostať, keby odtiaľ už nevedela cesta von. Haló, je tu? A ešte ma naháňa nejaká biela postava. Pomoc. Lebo za chvíľku ma chytí. Veverička Lili, idem si pre teba. Tá postava práve prehovorila. Veverička Lili, idem si pre teba. Ešte tu aj nabúra. Idem radšej utekať pre tou postavu. Veverička Lili, nevieš náhodou, prečo ma vyhodil král a dal ma do väzenia? To je teda veľmi zlý král, nie? O jakom kráľovi hovorí? Ja žiadneho kráľa nepoznám. A som v nejakom lese. No nevieš náhodou, veverička, že prečo som teda utiekol? Lebo bol veľmi zlý. On ma za chvíľku chytí. Rýchlo utekám. Veverička Lili, idem si pre teba. Nevieš, čo to bolo za postavu? Nejakú bielu? Neviem. Mali by sme sa do toho lesa vrátiť. Lebo neviem potom, čo sa stane s veveričkou Lili. Určite je stratená. Stop. Čo si to? Ona hovorí, že stop. Že tam nemám ísť, ale ja idem. Aj keď sám. Tak ja idem zase za veveričkou Lili sa pozrieť na ňu a zase ju hľadať. Veverička Lili. Možno ju aj nájdete. Čo keď ju aj nájdete? Neviem ani, čo to je. Lebo teraz je stratená. Neviem, kde je, čo robí. Ani ten biely neviem, čo to vôbec bolo. Idem do toho lesa. Ale akoby som tam niečo videl. Ale nejaký papier, akoby. Ja sa tam pozrieť. Tam sa niečo myhlo, ale neviem čo. Bolo to niečo temné, ale tomto sa neviem, čo to mohlo byť. A tu je všetko možné. Veverička Lili. Čo to je tam za ľudskú postavu? Ha. Niečo sa tam myhlo, ale ja neviem čo. Idem si pre neho. Ha.